Zaujalo vás niekto konkrétne z tohto týmu? Nejaká individualita? Zaujali tak od tých chlapcov, ktorí tu sú, vieme, či je to Marko Daniel, či je to Mikuš, či je to Čerešňák, tu nebolo žiadne prekvapenie, všetkých chlapcov vieme. Ja by som chcel povedať, že vďaka tomuto projektu tí chlapci urobili neskutočný krok oproti Augustu. V Auguste ešte na ten hokej nedalo pozerať, teraz už v decembri alebo teraz aj majstrovstvá. Už sa dalo na ten hokej pozerať trošku. Škoda, že tu nebol Gernát, škoda, že tu nebol Tvrdo, tu boli hráči, ktorí by ešte doniesli nejakú kvalitu týmto chlapcom. Ale verím, že ten mančav na budúci rok, 94, 95, to sú chlapci už silnejší. Tam už treba zase tú latku nastaviť vyššie a už sa pokúsiť urobiť to štvrťfinále. Vašou filozofiou hlavného týmu je dávať príležitosť aj mladým. Ste to dokázali aj na poslednom turnaji vo Švajčiarsku, keď tam išiel Chovan, ktorý hral tento sveťak pred rokom. Je tu niekto z tohto ročného týmu, z tých 93, čo by v blízkej budúcnosti tiež mohol nakúknúť do seniorskej reprezentácie? No určite. Náš cieľ s Hladom Vujtkom bol najprv urobiť kvalifikáciu na olympiádu a paralelne začať trošku prebudovať ten mančav, ktorý sa za posledných 8 rokov neprebudovával alebo sa nedával veľa priestoru mladým hráčom. A na druhej strane musíme aj citlivo hľadať tých chlapcov. Dneska za toľkých mladých chlapcov nemáme, aby sme dneska vedeli 6-7 hráčov hodiť do toho hačka tam a aby byť s nimi spokojní. Mali sme teraz veľa mladých hráčov na švajčiarskom pohári, mali sme veľa mladých hráčov takisto aj na nemeckom pohári. Dneska nestávame manča, aby sme tie turnaje vyhrali, ako to bolo v minulosti. A dneska dávame naozaj priestor tým chlapcom. Ale každý musí začínať trošku od seba sám a videli sme, že aj Chovan teraz, ešte to bolo trošku prískoro pre neho, ale už je dobré, už tú konfrontáciu videl na tom medzinárodnom hokeji. Dneska z tohto manšaftu určite Marko Daňo je ten, ktorý skoro dostane tú príležitosť. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať Mikuš. Sú tu chlapci, ktorí sú potenciálni, ale hlavne chceme vidieť tú reakciu tohto manšaftu. Teraz, keď odídu domov, vrátia sa do klubov, či budú dostávať príležitosť vo svojich kluboch. Teraz to už je na nich a tú 94 zase budeme ťahať na budúci rok, ale títo chlapci z 90 rokov, tí si už musia teraz pomôcť sami. Opýtam sa ešte k tomu minuloročnému kádru, 92. Väčšina z nich, a sú aj draftovaní, hráva v American Hockey League. Sledujete aj vynikajúce výkony, tam podáva Hrivík. Máme tam okrem Tomáša Tatára, ktorý už je zabehnutý reprezentant Ríša Paníka, ten tiež bol na iných majstrovstvách. Marinčín sa tam neregistrovalo. Sledujete aj ich v tejto lige? Určite, ale pokiaľ oni budú hrať AHL súťaž alebo budú stále v súťaži v play-off, tak bohužiaľ uvoľnenie nedostaneme. Takisto sme chceli minulý rok mať Pánika. Tatár nám uvoľnili, Pánika nám neuvoľnili, chceli sme byť na majstrovstvo sveta. Garantovali sme generálnym manažerom, že budú hrať tú súťaž, ale všetci nám jednoznačne hovoria, pokým oni sú v súťaži, sú v play-off, tak nám tých hráčov neuvoľnia. A to je prípad Marinčína, teraz má neskutočnú sezónu teraz ako prvú a robí veľa bodov, je plus v štatistikách. Hrivík trošku pokrivkáva, toto play-off, ako mal fantastické, tak od začiatku sa mu darilo, že sa začína budovať teraz jedinský, chodí hore-dole. A je zranený teraz. A bol výskozlík. Takže o týchto chlapcov vieme, ale zase AHL dneska není pre nás to meritko, kde dáva automatickú garanciu tým chlapcom, že budú národnom ústve. OK, ďakujem za váš čas. Ďakujem.